Určite ste už počuli o nebezpečnom víruse, ktorý sa začal šíriť v Číne. Vyžiadal si podľa oficiálnych tvrdení už takmer 200 obetí. Zaznamenali ho už v každej čínskej provincii a dostáva sa už do celého sveta. Momentálne je potvrdený v 15 krajinách sveta a šíri sa ďalej. Koľko ľudí sa už nakazilo, kde je ohnisko nákazy, ako vznikol, ako sa proti nemu chrániť, si povieme v nasledujúcom videu. Svetová zdravotnícka organizácia WHO informovala, že sa koronavírusom len v samotnej Číne nakazilo už niekoľko tisíc ľudí a každý deň tento počet narastá. Vírus dostal označenie 2019 NCOV a pochádza z rovnakého rodu ako vírusy SARS a MERS. Na SARS v rokoch 2002 až 2003 zomreli stovky ľudí. Koľko ľudí je však nakazených týmto vírusom vo svete, nevie s určitosťou nikto povedať. Navyše, k šíreniu tejto nakazy prispieva aj to, že v Číne sa momentálne oslavuje čínsky nový rok a tak, ako to platí u nás na Slovensku v čase sviatkov, tak aj v Číne sa masívne presúva populácia v desiatkach až stovkách miliónoch. V Číne postupne uzatvárajú mestá, zakazujú sa verejné zhromaždenia, zastavuje sa verejná doprava, autobusy, vlaky, metra, vnútroštátne lety a hovorí sa aj o medzinárodných letoch. Svetové letiská sprísnili kontroly, no aj napriek tomu sa tento vírus šíri. Niekoľko aerolínií kvôli tomu už zrušili linky do Číny a medzinárodné spoločnosti ako Google, IKEA, Starbucks alebo Tesla zatvorili svoje prevádzky v Číne. Mnohé krajiny evakuujú svojich občanov z Wuhanu. Austrália pritom plánuje umiestniť evakuovaných na Vianočné ostrovy do centra pre utečencov, kým sa neukáže, že nie sú nakazení. Ohnisko nákazy sa nachádza v meste Wuhan v provincii Hubei. Ide o mesto, ktoré má približne 11 miliónov obyvateľov. Predpokladá sa, že prví chorí sa nakazili na tzv. Wet marketoch, teda trhoch s predajom živých zvierat. Podľa posledných informácií ide o rekombinant netopierieho koronavírusu, ktorého prenášačom sú hady. Koronavírus napadá dýchací systém a prenáša sa aj z človeka na človeka. Prenáša sa kvapočkovou infekciou pri kýchaní a kašli. Ďalej je aj možnosť prenosu koronavírusu kontaminovaným jedlom, ale to sa týka hlavne v oblasti pôvodu infekcie. Nebojte sa, vaše balíčky z AliExpress to neohrozí, pretože vírusy nie sú podľa biologického kódexu považované za živé organizmy. Úrad verejného zdravotníctva na Slovensku vydal ľuďom, ktorí sa nachádzajú v zasiahnutých oblastiach, odporúčania, aby sa vyhýbali preplneným miestam či trhom s predajom živých zvierat. Dôraz treba dbať aj na prísnu osobnú hygienu, najmä dôkladné umývanie rúk a hygienu potravín. 14 dní od príchodu z postihnutej oblasti je tiež potrebné kontrolovať svoj zdravotný stav, horúčku, kašeľ, bolesť hrdla a dýchavčivosť. V prípade, ak sa niekto nakazí, je nutná jeho izolácia. Nezabudnite si vziať rúško a podporiť svoju imunitu, pretože tento vírus napadá hlavne ľudí s oslabenou imunitou alebo starších ľudí. Pre zaujímavosť, na obyčajnú chrípku umrie ročne niekoľko 100 000 ľudí, pri koronavíruse je to zatiaľ len v stovkách úmrtí. Aj keď sa čísla zdajú nízke, vírus netreba podceňovať. Vedci pritom zistili, že každá nakazená osoba preniesie vírus na 1,4 až na 2,5 ľudí. Ide o základné reprodukčné číslo a všetko väčšie ako 1 znamená, že vírus je samoudržateľný a teda, že epidémia sa sama od seba neskončí. Sú potrebné ľudské protiopatrenia. Ak by sa začal ešte viac šíriť, obrovský nápor pacientov by zdravotníctvo nezvládlo a zaznamenalo by kolaps. Vírus sa môže šírením aj zmutovať. Nová štúdia uverejnená v The Lancet Medical Journal priniesla nasledovné zistenia. Na pozore by sa mali mať hlavne muži, nakoľko z prvých 99 prípadov bolo až 67 mužov. 51 z nich malo iné chronické zdravotné problémy, väčšinou kardiovaskulárne a cerebrovaskulárne ochorenie. Priemerný vek pacientov bol 55,5 roka. Z prvých 99 pacientov sa u 17 vyvinul akutný respiračný syndrom, na následky ktorého zomrelo 11 ľudí na zlyhanie viacerých orgánov. V médiách, ako aj na sociálnych sieťach ste určite postrehli, ako v čínskom meste Wuhan idú postaviť nemocnicu v rekordne krátkom čase. Daná nemocnica bude v štýle zariadenia, ktoré postavili v Pekingu počas epidémie SARS z roku 2002 až 2003 a bude mať kapacitu 1000 lôžok. Vznikne na pozemku veľkom 25 000 štvorcových metrov a dokončiť by ju mali 3. februára.
Čínska národná rozvojová a reformná komisia plánuje investovať vyše 39 miliónov eur do výstavby nemocníc vo Wuhane. Okrem tejto nemocnice je vo výstavbe aj ďalšia nemocnica, pomenovaná Leishanshan, s kapacitou 1300 až 1500 lôžok. Jej dokončenie je naplánované na 5. februára. Okrem týchto dvoch nemocníc sa stavajú ešte ďalšie dve, jedna v nedaleko meste Huanggang a druhá v Zhenzhou. Na záver si zhrňme slova Vladimíra Lexu, ktorý je vedcom Ústavu molekulárnej biológie Slovenskej akadémie vied a Medicínskej univerzity vo Viedni. Podľa jeho názoru panika nie je na mieste a ani sa netreba báť, lebo na svete je ešte oveľa viac nebezpečnejších vírusov, aj oveľa smrteľnejších. Čo spôsobuje obavu je ten fakt, že nákaza sa dostala zo zvieraťa na ľudí a ešte nie je úplne jasný zdroj a to skôr vystrašilo ľudí. Všetky veľké epidémie ľudstva prišli z oblasti Ázie, či už to bol mor, jahne alebo iné. Samozrejme to však netreba podceňovať, pretože ide o vážnu situáciu a dnes dokonca Svetová zdravotnícka organizácia vyhlasila pre koronavírus stav globálnej núdze a Rusko postupne uzatvára 4300 km dlhú hranicu s Čínou.